A tak. Já mám najradšej Lipu. Já tiež, odteraz už nič iné. Nádherné, nádherné. Kubičku, nazdar. Ďakujem pekne. Vy nemáte čo robiť, že pozeráte televíziu? Bežte do postele, mladom manželia, okamžite do postele. Čo tu, čo? Ten otrava, čo budete pozerať na starého fasa, jak spieva? Ešte žáčka v tej televízii, na čo? Okamžite vypnúť televízor a do postele, obidva. Mladom manželia majú byť v posteli, nemajú čo pozerať televíziu. Okamžite. Dobre, dobre. Niekde pozerá telku, že hladká obrazovka kričí na mňa. Dobre, dobre, Peťko. Tak vás pozdravujem obidvoch. On si to delá taký, on vždycky tata, tati. Môj otec zomrel, keď som mal rok. Ten nezažil moju kariéru spevácku, ani môj život, ale moja mama, keď sa dozvedela, že budem spevák a že nechcem robiť stavebného inžiniera, za čo som vyštudoval, tak bola dosť sklamaná, lebo nepovažovala tento spôsob obživy za celkom optimálny. Nezažila ani to, aby som mal svoju prvú platňu. Neviem, čo by povedala dnes, keby to počula, ale ja by som to chcel veľmi, aby to počula. To sa už nedožijem, možno ma počúva niekde hore. You ain't nothing but a hound dog. Move like a rotan. Ja som spevákov obdivoval už ako malý chlapec, a keď vtedy nemali ani zďaleka takú veľkú popularitu. Ale v tom mojom tínedžerskom veku som zistil, že existuje na svete nejaký Elvis Presley, alebo nejaký Armstrong, a nejaký Dion a ďalší speváci. A vtedy sa mi to strašne páčilo. Ale ani vo sne ma nenapadlo, že ja by som mohol byť ten spevák. A už vôbec ma nenapadlo, že by som mohol spievať tak dlho ešte a živiť sa tým. Chcem spievať, kým sa to bude dať, a všetko ostatné vo svojom živote budem prispôsobovať hudbe. Kam sa stratí svetlo, keď zhasnú? Ak by som bol veľmi prinútený povedať, že niektorú pesničku mám radšej ako ostatné, tak potom by som spomenul niektorú z tých pomalých Kam sa stratí svetlo. Tá sa mi celkom páči a dobre sa mi aj spieva. Možno je atmosférou tá pieseň trochu severská, lebo tam je toho svetla málo, tam sa im stratí. Ale ak hovorím, že je severská, tak ani nie kvôli svetlu, ale kvôli tomu aranžmánu. Kam sa stratí svetlo, keď zhasnú? Vypínač tiež netuší. Nórski a švédski hudobníci sa často v takýchto atmosférach pohybujú a mne to sympatické. Namočený po uši. Svetlo. Žiaľ Bohu, priamú väzbu z nahrávok nemám, lebo ja nesedím pri každom, keď sedí doma a počúva svoje nahrávky, ale ja mám priamú spätnú väzbu na koncertoch. A chodia na mňa mladí ľudia a tlieskajú a páči sa im to, tak ja si myslím, že to je cesta, ktorou sa oplatí ísť ďalej, pretože mne prináša veľkú radosť a ja verím, že robím aj radosť tým, ktorí sa dostanú na môj koncert. Každý styk s divákom a s poslucháčom pri živom koncerte je pre mňa sprúhou preto, aby som potom doma sadol opäť k stolu alebo k magnetofónu a rozmýšľal nad tým, ako bude vyzerať moja ďalšia nová pesnička. The water surface. Tam sú ľudia, ktorí si kúpili lístok, zaplatili pár eur za to, aby ma mohli vidieť. A ja som voči ním zodpovedný, to sú moji ľudia. Ja musím za tie 2 hodiny počas môjho koncertu presvedčiť tých divákov, že dobre urobili, že si kúpili lístky práve na môj koncert, že prišli v ten večer tam a že to stálo za to. A že eventuálne, keď tam prídem o rok, takže znovu prídu za mnou. Mne nič neostáva, len odviesť vždy perfektný výkon. To sú situácie, kedy človekovi behá
mráz po chrbte, alebo husia koža mu naskakuje. A možno nebudem ďaleko od pravdy, kedy si to mojou pomocou definoval aj režisér Dušan Hana, ktorý o mne točil taký dokument, že to je možno to, čo hľadáme v hudbe. My hľadáme husiu kožu, konkrétne situáciu, ktorej by nám naskakovala husia koža. No a tá sa darí zriedka kedy, ale keď sa podarí, tak to stojí za to. I could cry.